Videli sme potrebu na trhu pre veľmi kompaktný protitlakový plniaci stroj, ktorý by bol schopný naplniť približne 20 až 30 plechoviek za minútu. Na tomto stroji je podľa mňa veľa vecí výnimočných. Prvou vecou je určite jeho pôdorys. Veľmi si dávame záležať na tom, aby sme stroj urobili čo najkompaktnejší. To, čo podľa mňa naozaj rozhoduje, je, že máme protitlakové plniace hlavy a ide o skutočný protitlak. Môžeme priviesť naše plechovky, evakuovať všetok vzduch, utesniť ich k plniacim hlavám a potom ich natlakuje medzi 30 a 50 psí. Tento zvýšený tlak nám dáva oveľa väčšiu kontrolu nad procesom plnenia. Umožňuje nám veľmi presne riadiť produkt, a to všetko pomocou digitálneho dotykového ovládania. Prevzali sme veľa podobných nápadov z väčších rotačných strojov, najmä spôsob, akým sa viečka dávajú na plechovky pomocou rotačného štýlu. Hviezdicové koleso, kde načasujeme plechovku a viečko tak, aby sa fyzicky spojili, keď sa pohybujú po dopravníkovom páse. Keď sa dostaneme k nášmu uzatváraču, povedal by som, že aj toto je pomerne špeciálna časť tohto stroja, a to vďaka jednoduchosti tohto uzatvárača. Venovali sme čas tomu, aby bolo jeho nastavenie veľmi jednoduché. Nikdy by ste sa nemali báť upraviť uzáver, pretože chcete zostať v špecifikácii, a tento uzatvárač to umožňuje urobiť veľmi jednoducho a rýchlo. Keď prejdeme cez uzatvárač, viečko na plechovke je už nasadené. Máme tu naozaj malú oplachovaciu stanicu, aby sme mohli opláchnuť akýkoľvek prebytočný produkt, a potom plechovka prechádza pod vzduchovým nožom tesne predtým, ako opustí stroj, aby sa odstránila prebytočná vlhkosť alebo voda. Jednou z najdôležitejších vecí pri balení je rozpustený kyslík, teda DO, ktorý sa dostáva do vášho balenia. A to je jedna z vecí, v ktorých je tento stroj naozaj veľmi dobrý. Počas plnenia sme utesnení k plniacim hlavám, takže počas procesu plnenia sa dovnútra nedostáva žiadna atmosféra. Taktiež máme veľmi krátku vzdialenosť medzi opustením plniaceho zariadenia a nasadením viečka. Okrem toho máme aj podviečkové plynovanie, ktoré sa ovláda veľmi jednoducho dostupným a ľahko prístupným nastavením priamo tu. Takže môžete skutočne sledovať, ako plechovka opúšťa plničku a prechádza cez aplikátor viečok. Pod viečko sa aplikuje vrstva CO2 priamo predtým, než sa dostane do uzatvárača. A to nám umožňuje na tomto stroji naozaj dobre kontrolovať obsah rozpusteného kyslíka, aj keď ho obsluhuje neskúsený operátor. Venovali sme veľa času tomu, aby bolo veľmi jednoduché odstrániť zaseknutia. Ak sa vám zasekne aplikátor viečok, môžete to jednoducho odstrániť. Všetko sa jednoducho prichytí späť pomocou magnetov a klipov. Takže akékoľvek zaseknutie je úplne jednoduché. Môžete ho odstrániť okamžite. Naozaj je veľmi jednoduché na tomto stroji pracovať. Všetky podsystémy sa dajú ľahko odstrániť pomocou jednoduchého ručného náradia a s minimálnou demontážou podporných systémov. Takže ak potrebujete pracovať na pohone plničky, je to veľmi rýchle. Stačia len 2 skrutky a môžete odstrániť pohon plničky. Ak potrebujete pracovať priamo na plničke, vzadu sú upínacie skrutky a za menej ako 5 minút môžete mať celú plničku zloženú zo stroja a na pracovnom stole pripravenú na servis. Samozrejme, všetky naše diely navrhujeme tak, aby mali životnosť v miliónoch cyklov, ale pri životnosti tohto stroja budete mať plánovanú údržbu a servisovateľnosť. Údržbu a servisovateľnosť sme urobili čo najjednoduchšou. Keď už hovoríme o jednoduchosti obsluhy, tento stroj je založený na dotykovom HMI, teda rozhraní človek-stroj, a venovali sme veľa úsilia tomu, aby bolo toto rozhranie čo najjednoduchšie. Na navigáciu je naozaj len pár stránok. Všetko je veľmi intuitívne usporiadané. Má zabudovaný inteligentný systém kontroly chýb, ktorý, ak dôjde k zaseknutiu pri aplikátore viečok, zastaví plničku a tie plechovky podrží zdvihnuté, takže nevznikne žiadny odpad. Tieto plechovky môžete skutočne zachrániť. Počas odstraňovania zaseknutia stačí stlačiť tlačidlo a stroj sa opäť rozbehne a bude pokračovať v prevádzke tak, ako predtým. Po prerušení nemáme žiadne nedostatočne naplnené plechovky. Neviem o žiadnom inom stroji na konzervovanie, ktorý by to dokázal. Nechceme ignorovať začiatok a koniec, len aby sme sa sústredili na stred. Celý náš systém sa dokáže prispôsobiť vášmu rastu. Môžete pridať plnohodnotný rotačný podávač s aplikátorom Pactec, výstupným balením a sekundárnym balením. Náš podávací stroj neustále spoľahlivo dodáva plechovky. Je ľahké ho naplniť, ľahko sa udržiava, ľahko sa s ním pracuje, ľahko sa skladuje, jednoducho sa s ním žije. To isté platí pre aplikátor Pactec. Je konzistentný, je spoľahlivý. Na konci dňa ste unavení, preto sme naše stroje navrhli tak, aby sa dali ľahko čistiť. Máme automatizovaný čistiaci cyklus na mieste, kde stačí pripojiť čistiaci súd a stlačiť tlačidlo a stroj urobí všetko potrebné, aby sa sám vyčistil. Obsluha by mala stroj ešte rýchlo opláchnuť a celý stroj je bezpečný na umývanie. Všetko bolo navrhnuté tak, aby bolo vodotesné.
Tento CP4 sa nastavuje a ovláda veľmi intuitívne. Môžete cez neho predávať veľmi širokú škálu produktov. je veľmi dôležité, aby všetko, čo na tomto stroji spúšťate, chutilo vynikajúco. Ale okrem toho, tento stroj dokáže pripravovať rôzne sítené alebo neperlivé nápoje. Práve teraz sa pozeráme na tento stroj a je nakonfigurovaný pre štandardnú plechovku, ktorú všetci poznáme, 12-uncovú plechovku 211. V priebehu niekoľkých minút s niekoľkými výmennými dielmi dokážeme prispôsobiť buď tenké alebo elegantné plechovky vo všetkých najobľúbenejších výškach. Takže v skutočnosti máte celé spektrum čohokoľvek od 202 plechovky až po 211 plechovky, ktoré môžu na tomto stroji bežať. Dokáže zabaliť niekoľko stoviek krabíc s extrémne malým množstvom odpadu. A to je veľmi dôležité pre ľudí, ktorí kupujú naše konzervovacie linky, pretože vieme, že pre nich je dôležitý každý kúsok ich produktu. A to je to, čo tento stroj dokáže.